Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za oknem padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Už slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Ale aj vznešení a múdri králi, ktorí museli prejsť veľmi dlhú a namáhavú cestu, aby sa s ním stretli a poklonili sa mu. Bratia, je síce silná zima, ale už sme skoro v cieli. Nový kráľ a v maštari? Rozumom to nechápem, ale tu je náš krásny znak, náš vodca, hviezda. Nepomýlili sme sa. Sme tu správne. Tak je, bratia. Akýsi zvláštny pocit ma naplňa. Zaiste sme už blízko od Mesiáša. Aký som šťastný, že sme došli do cieľa. Maštal je síce prestatok a je v nej samý nedostatok, ale keďže tu zastala naša hviezda, tu budeme vítať Mesiáša. Náš Mesiáš, židovský kráľ, mal by sa narodiť v maštali? Ani na chvíľu neváhajme. Už vidím hviezdu, poďme. Poďte za mnou, bratia moji. Vstúpme do maštale, ale kráčajme čo najdôstojnejšie. Veď ideme k Mesiášovi celého sveta.
trónu nad mašťalkou a osvietila Jozefa a Máriu s Ježiškom v náručí. Na znak úcty traja králi poklekli pred malým batoliatkom a odovzdali mu vzácne dary. My sme traja králi, mudrci z východu. Ja som Baltazár. Nesiem ti toto kadidlo, aby prinieslo vôňu do tvojho príbytku. Tento dym nech sa vznáša k nebu, ako by sa mali naše modlitby vznášať k nebeskému Otcovi. Ja sa volám Melichar. Príjmi aj toto zlato, ktoré je najcennejším kovom na svete. Ty si pre tento svet najcennejším darom, oveľa cennejším ako hoci ktoré zlato na svete. Meno moje je Gašpar a ja ti darujem túto mirhu, ktorá je cenná aj trpká zároveň. Cenná ako ty, náš dar od Boha, a trpká ako to, čo budeš musieť znášať od nás, od ľudí. Na záver vám chcem v mene celého zboru poďakovať, že ste si nás prišli vypočuť a pozrieť a prajem vám, aby sa vám toto krásne posolstvo Vianoc, aby vám tak zostalo v srdci. A prajeme vám Šťastné a veselé Vianoce!